a vítam vás u Ask 1, alebo skôr 0, by som povedal, lebo máme len 5 otázok. Tak, vrhneme sa na to, nie? Otázka číslo 1. Aký dlhý máš penis? Za prvé, chcel by som povedať, takéto úchylné otázky nepíšte, aj keď som tam síce napísal, že odpoviem na čokoľvek, ale prosím, takéto úchylné otázky nie. Keby ste chceli vedieť, je to niečo pod 7 metrov. Skúste si tipnúť. Ďalej tu máme otázku Mercedes alebo Porsche. Mercedes? Skôr Mercedes, Porsche, není môj typ auta. Hokej alebo futbal? Tu by som povedal, že remíza. Pretože hokej veľmi rád sledujem, ale futbal zase hrávam, som futbalový brankár, tak remíza. Adidas alebo Nike? Ťažké rozmýšľanie, 100% Quicksilver. Ak ste si mohli všimnúť, väčšinu, skôr všetko, oblečenie mám Quicksilver. Tak, ďalšia otázka. Mercedes alebo Audi? Jednoznačne Mercedes. Audi je totálny šunt. Tak, toto bolo pre 0. Ask všetko. Píšte viac otázok, viac komentárov, viac lajkov. Napíšte mi otázky aj pod videom do komentárov. Môžete mrknúť na môj Tumblr, Twitter, Facebook. Kľudne choďte na môj Ask a dajte mi otázku. A odoberáte môjho strihača, grafika a upravovača videí. Tak, čuste!